Anča? Anča? Keď netancuješ? Viete, že by som rada. Ale pani by mi dala, kebyže ma tu nájde zvrtať sa a obed nikde. Taká mladá musí zvládnuť oboje. Aj obed, aj tanec. Aleba! A vy by ste to v mojich rokoch určite vedeli. Aj teraz. Aj teraz, keď mi neveríš. Ach, radšej si sadnite a počkajte na obed. Len sa pozeraj, Anča. Pozeraj. A čože by som nevedel, ale sa mi nechce. Že vás to baví, dajte ju sem. Tak si vezmi, Anča. Že sa nehambíte. No, musíš byť rýchlejšia, Anča. Ja vám dám rýchlejšie, veď vás nečíti, len počkajte. Oj moja, takto mi ten obed nikdy nedovaríš. Veď ma už toľko netrápte. A čo za to, Anča? A čo by ste chceli? Božtek, Anča. Božtek. Ale pán Duchaj, na to ste už pristali. Len jeden. Keď vidím toľku krásu, mám síl ako ktorýkoľvek mladiec. Ja! Staroba. To len chvíľková sladosť. Aha, hneď sa vystriem. Jej! Len sa radšej nehybte! Zabehni po pána! Čo sa tu robí? Počuť vás až von! Otec, čo sa vám stalo? Nič vážne. Škoda reči. Práve som pre vás chcela ísť. Mali by ste sa šetriť. Už nie ste najmladší. Ale... Zajdem ku Kubíkovi pre palicu. A hneď to rozhodím. Hej, ale ste tvrdohlaví. A ty čo tu stojíš? Obeď máš on to vy. Už, pán Duchaj, už. Thank you.
ani žrbát. Toľko rokov som sa na poli narobil a nič mu nebolo. Čert, aby ho vzal. Vítajte. Čože vás prinieslo? Čerta by ho vzal. Prišiel som, či nemáte takú palicu. Ale pár, nájde sa. Aha, hen. Táto by aj bola dobrá. Ešte rozchodím. Podaj by ste pravdu mali. Duchaj. Míšo, Míšo, frajerku má, frajerku má, Míšo, Míšo, frajerku má, frajerku má, Míšo, Anča, Míšo, Anča. Veď počkajte, keď vás chytím. Choďte domov! Nepočuli ste ma? Zmiznite odtiaľto. Choďte už konečne preč! Zmiznite! Nerozumeli ste? Beštie! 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 Takému, ktorý sa musí o palicu popierať. Sú
pocit ľutovanie. Nie. Aj keby som sa mal po zemi plaziť, pán Suja do rúk nevezmem. Otravnejší ako kedysi. Každý len zazerá, čo si od vás chce. Kedy sa každý radšej staral sám o seba. Ľudia sa menia na bežky. Zrýzajú ma vodne, ani v noci mi nedajú pokoja, keď si líhal. Nerozumiem. A ja nerozumiem im. Keby sa každý radšej staral sám u seba. Zďaleka obchádzam. Všetci vás tam ľutujú, na silu sa usmievajú, snažia sa byť prívetiví. Ale všetko je to len falš. Klam! Celý. Všetci sa proti mne sprisáli. Netrpezlivo čakajú na môj koniec. Celý svet sa ako si zmenšil. Mám pocit, že som tu postal už sám.
Vstávajte! Čo buntošíte? Preč nespíte? Všetci spia, to len vy! Zatmi do múry! Toto videl! Kam chcete ísť tak zavčas rána? Veď slnka ešte niet. Zajedzte si aspoň chleba a napite mlieka. Anča, vstávaj! Treba nadojiť kravu. Ale prečo? Čo sa deje? Veď je ešte skoro. Nechaj. Nešťastná,
Či sa už ani smiať nesmieme? Nie. Nemusíte počúvať. Ja? Nuž, izbu máte. Ešte aj ty? A čože, nesmiem? Ha, just a nadruc budem, pretože stárnete, že vám rozumetne. Aby vás... Nechaj, Zuzka, my pôjdeme. Poďme. Nuž. A čo svat? Ach. Zdraví? Dobrý deň, Zuzka. Tak ako ste? Zdraví? Zdraví. Do nevydržania. Čože? Poď. Poď ako zlý duch. Jedno vstaj trúcuje. Svat? Svat. No akože sama? Ach, tetka. No on... Pán Richtár, už ste to počuli? Ja čo také? No, on hen... Pavol Duchaj. Chorý. Tak ako si. Ale čo sa čudujete, Suvadová? Veď už mu minulo 70 rokov. No. Pán Sluha, pán Kolina, poďte chytro. Poďte. S Pavlom Duchajom je zle. Vary umiera? Ešte nie. Potom čo strašíte, tetka? Zišlo by sa toho Duchaja ísť pozrieť. Čo poviete? No ani v kostole nebol. Máte pravdu, neprišiel. Tak tu si. Aho, stáť a klebetiť, to by ti bolo, čo? Dávno si mal dreva nanosiť, za chvíľu bude tma. Počuli ste, že vraj s Duchajom je zle. Pozor, ja ujde. Ale čo tu postávate? Nemáte iné roboty, len klebetiť a pletky roznášať? Ne, nevaj sa, Jano. Už ideme. Tetka? Mal by už ísť na výmenok. Porozmýšľaj o tom. Ja vám dám výmenok. Choďte si po svojom. Dobre. Dobre.
dobre, veď sa už nedurdím. Odišli, ale o chvíľu bude celá dedina na nás klebeti. Ja by to parom dal. Ale tetka Súvadová nevládala. Čo myslíš? Čo? Na ten výmenok. Bolo by na čase. Ja myslím. Ale či bude chcieť? Uvidíme. Otec! Otec! Otec, kde ste? Otec! Otec, kde ste? Kde ste toľko? Tá naša slúžka je malé. Dojíti v izbe, chytím ju ako remeň. Mali by ste sa hambiť. Veru. Jano? Čo? Ale by si bol rád, keby som zomrel. Však celý dom by bol váš. Najhoršiemu. Vyložte ho na slamu, zapálte hromničku a pomodlite sa oče náš, lebo napustili sa zle umiera. A nakoniec, len mu nezabudnite zatlačiť oči. Nehnevajte sa, tetka. Už musím. Len mu oči nezabudnite zatlačiť. Oči! Ľudia! Pavol Duchaj umiera! Čo? Preboha! Chudák! Ako to viete? Už? Čo budeme robiť? Upokojte sa! Druhá má pravdu. Starý potrebuje kniaza. Farára. Zavolajte farára! Zavolajte farára! Zavolajte farára! Áno, poďte sa! Zavolajte farára! Zavolajte farára! Farára! Rýchlo, lebo Duchaj umiera! Ďakujem.
zasadajú potvory. Ako prosím? Bratce, vidia kúsok chleba a hneď sú všetci pri ňom. Jaj, mi pigliar! Zabudol som na váš zmysel pre humor. Mohli by sme už začať, pán Richtár? Dnes už asi okrem nás nikto nepríde. Však Koleno. Kolena! Čo? Sme škáso, už ste hlasovali? Kolena zaspal. Aj ty by si zaspal, keby ťa žena v noci nenechala. No, starý ducha už asi nepríde. Škoda. Nebo škoda. Vedel poradiť. Mal už také slova, také ťahy. Povedal, zakrútil, potom zatočil. Potvora potvorská. Zdá sa mi, že niekto ide. Isto to bude pán farár. Pochválen. Deje sa niečo. Hrabce si sem vošli a... Potvory aké si. Problém týkajúci sa miestnej studne... Studnu som už vyriešil. Bolo potrebné ju prekopať, aby sme sa dostali čo najviac k spodnej vode. Teraz sa už ľudia nemusia báť, že sa im bude voda v studni strácať. Výborné, struha. A čo problém so školou? Ale aj ten je na dnešnom programe. Nuž, mala by sa už raz tá škola postaviť. So starou sme na posmech. Vyzeráme, ako keby sme ani haliera nemali. No veru, bolo by na čase. Mala by byť! Ale nebude. A to už prečo? Pretože ani do tej starej nemá kto chodiť. Čože? Nám školy netreba. Nám už nie, ale našim deťom. Ani našim deťom. Čo, nie? Škola musí byť. Ale nebude. Čo vás do toho? Čo? Toto. Povedám, škola nebude. Aj just bude, aby ste vedeli. Áno, bude. Bude a basta! Prečo ste nezostali doma? Veď vraveli, že umierate. Veru, čo tu robíte? Humaj. Ty! Zadržte!
vyháňajú. Toľko rokov som sa boril s prírodou, modlil sa a teraz nejaká nemilosrdná sila vytiera z rúk oprach. Všetko uteká, ja ostávam pozadu ako malé bezmocné dieťa. Môj vlastný syn ma neuznáva. Vylúčil ma zo spoločnosti ako starú, rozhekanú skriňu. Prečo, Bože? Prečo močíš? Bravo! Na čo som vás čekal?
Už tak! Čo je ten iné? Opatrujte sa tu. S pánom Bohom. S Bohom. Počkajte, odprevadím vás. Jano, ak by sa čokoľvek dialo, vieš, kde ma máš hľadať. Ďakujem. A vy, tetka, nejdete? Keď sa Kulik tretí raz ohlási, smrť si poduchaja príde. Ešte čuší, tak čušte aj vy. No dobré. Neboj sa, len spí. Sadnite si. A počkajte na obed. Ja už nebudem. Pozrime, že ako sa uťahuje. No čo sa uťahuješ? Mužky by si glávil. Len ich dus, spadne daj. Pochválen. Hej, doma ste? Doma. Ale pavúk vošiel do okna, tak hľadí. Pavúk? Pavúk. Muchy plávi. Skočí, hop, a už ju má. Chudák, blázni. A glavi ich naozaj? Na môj ben. Len skočí a už ju má. Nož,
To vedú šikovní. A chlapík? 6 ich už zabil. 100 striel, nepovedzte. Aha. Už ho mám. Ako rýchlo prepletá nožičkami. Pozrite. Fíha. No, taký malý a taký šikovný. Muchy vám. Všetko zvládne. A sám. Kde utekáš? Počkaj, chytajte ho, nech nám neujde. Aká si pekná Anča. Čo, ty sa ma hambíš? Nie. Vari sa ma bojíš? Nie. Tak čo teda? Som pre teba starý. Poď. Nie som starý. Nie. Nie. Nie som starý. Nie som starý. Kdeže? Nie. Nie. Pán Duchaj, obločte sa, ja vám verím. Moje telo síce nie je najmladšie, ale funguje ako ktorékoľvek iné. Thank you.
Jano? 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 Odišiel. Všetci odišli. Ľudia, ľudkovia Boží, ľudia, kde ste? Kde? Tu sme, otec. Tu sme. Všetci sme tu. Kde ste, ľudia? Kde? Chvála Bohu, že ste tu. Zvládnil sa, kurák. Odpoďte sa, chodí.